Istenem, plastikus tévé. Uvidíme, aká je fajnová. A to brzdíme, ľudze. Tam je 60, ale brzdíme až tu. Ale to vôbec nevadí. Teraz to môžeme rozkotliť, ale. Zaujímavé zetko. Z900. Ani nepozdravil. Vulgárny chalanisko, jen tamto, vulgárny. Je to rebel! Ajaj, Street Fighter, tak to bola krásavická. Ajaj, R6, ďalšia krásavička. Samé pekné motorky oknutých bavorákov. Lebo dole kopca má mini záťah. Ty koňo. Dole kopcom som bol jak ona, jak Cebera. Bacha na mňa. Viecha. To jak v tom seriáli Slúb Viecha. Dosledne seriál Slúb palec hore, alebo... Áno, priznávam, sledujem Slúb, som veľký fanúšik a nevynechám ani jednu epizódu.